Volali mi, že treba opraviť jeden dom. To ešte nevedeli, koho zavolali. Tu si vyložím na rade. Doriky. Radšej to uložím sem vedľa kvapky. Kámo, mne zasla do čelovka Doriky. Výborne, už funguje. Výrobky 21. storočia. No nič, poďme na to. Čaute ľudia, vítajte pri novom videu z hry House Flipper, v ktorej si vyskúšame, aké je to renovovať nemovitosti a možno sa aj niečo priučíme. Sice tá hra vyšla pred 7 rokmi a extrémne veľa CZSK youtuberov má z toho série. Ale ja som sa vám to rozhodol natočiť aj tak. Preto nebudem zdržiavať a poďme na videjko. Takže tu už sme pred nejakým domom, čo už bude pravdepodobne náš dom. Ideme donútra. Vyzerá to tu ako priemerný intrak. Je tu celkom bordel, troška to tu poupratujeme, nech to tu je čistejšie. Pozrieme sa, čo tu máme. Vlastne táto miestnosť je spálňa, kuchyňa a zároveň aj kancelária. A vedľa máme záchod, na ktorý asi v živote nepôjdem. A z akého dôvodu je tu proste len tak na zemi motorová píla. No ale pozrieme sa, čo môžeme spraviť. Máme tu poštu a prvú zákazničku, Sáru Louis. A popisok zákazky je proste, že bývalý priateľ jej ukradol radiátor. No nič, zoberieme to a ja si dám toto už dole, lebo ma to tlačí. A ideme to čistiť. Najprv si vyčistíme neporiadok. Tak to krásne. Podľa toho, koľko je tu bordelu, to skoro vyzerá, že tu bola nejaká party. Napravo hore nám ukazuje, čo máme spraviť. Tak ja by som asi začal čistiť. Aj to vyrajbeme. Získali sme nejaký dovednostný bod, takže si ho rovno pridáme. Dal by som rýchle ruce a už nám to ide oveľa rýchlejšie. Teraz si musíme zmontovať ten radiátor. Takže tu máme úkoly a dáme tam tento basic, tu bude stačiť. A ideme ho zmontovať. Radiátor máme zmontovaný, tým pádom sme tu skončili. Potvrdíme dokončenie zákazky. Dokončili sme 100% a zarobili sme $785. No a ďalej by som ani nečakal a rovno by som zobral ďalšiu zákazku. Máme tu dokonca dve zákazky od Caroline Smith a Jacka Grahana? No než zoberieme tu Caroline Smith. Tá chce upratať garáž, keďže chcela garáž, tak asi ideme z tohoto. Tak tu je riadny bordel, ale nič, čo by sme nezvládli, takže povyhadzujeme tieto krabice a bedničky a smeti, všetko, neviem čo tu je, všetko bordel proste. Bordel sme poupratovali, teraz treba ešte vyčistiť, Teraz treba ešte vyčistiť špinu, rovno máme vylepšenie, dáme veľký dosah, máme takto krásny modrý mop, ešte tuto na stole, teraz umieme okno. Tak, garáž je uprataná, ešte môžeme tieto bicykle presunúť sem. Tak, a túto zákazku máme hotovú. A spravíme asi zákazku od Amandy Johnson, ktorá chce vymalovať nejaké steny, no takže ona chce opraviť aj nejaké zásuvky, že? A na minimape tu vidím, že je prvá zásuvka, takže ju rozmontujeme. Namontujeme novú. Tak, prvú zásuvku máme spravenú, môžeme si dať ďalší bod na vylepšenie a dáme to asi na rýchlejšie montovanie. No a teraz, že ktoré steny chce vymalovať. A ešte záleží aj, že ktoré miestnosti. Kúpeľku nechce, chodbu tiež nie, ani detskú izbu, ale tu treba upraviť elektrickú zásuvku, takže to rýchlo spravíme. Tak, to by sme mali. A chce teda vymalovať obývačku s kuchyňou, čož je v kope. A chce to farbami Armantové dobrodružstvo a šedá. Čož neviem, čo je za farbu. Čož neviem, čo je za farbu to Armantové dobrodružstvo. Takže kúpime jeden kýbel toho. Zoberieme štetec a ideme na to.
Toto vyzerá, že bude na dlho, ale spravil by som asi túto stenu a túto stenu šedú a tieto dve steny tou čudnou farbou. To malovanie ide extrémne pomaly. Ale môžeme si dať nejaký vylepšovací bod na malovanie a dal by som, aby sme mohli malovať dve steny naraz. Vyzerá, že to možno len tak vydá. Nevydá to. Nevadí, kúpime ďalší kýbel. Tento predáme. Kúpime ten najmenší tej šedej. Toto domalujeme. Môžeme začať s touto druhou farbou. Tak a túto prvú stenu máme hotovú, ale stále túto druhú ešte musíme spraviť. Tak, posledná časť. Tak a máme vymalované. Poďme radšej na ďalšiu zakázku. Čo pozerám, tak tu ale u nás to môžeme vylepšiť, lebo to nám píše, že sa môžeme umiestniť radiátor, takže ho nájdem. Dúfam. Tak, dáme ho sem, rýchlo ho zmontujeme. Tak, radiátor máme. A ideme už radšej na ďalšiu zakázku. A máme tu zakázku od Mate'a Merlowa. Tá zakázka je o príprave na príchod nového člena rodiny. Takže to zoberieme a typujem, že budeme robiť nejakú detskú izbu. Tak, ideme do domu. Je tu bordel, takže to asi aj vyčistíme rovno. Dobre, bordel máme pozbieraný, takže ešte to vyčistíme. Takto krásne aj steny musíme. Samozrejme nemôže chýbať moje obľúbené umývanie okien. Takže si ich rýchlo vyčistíme. Konečne sa vrhneme na zariaďovanie tej miestnosti. Samozrejme až potom, ako umiem ďalšie okna. Takže chce to, aby sme to vymalovali nejakou farbou, ktorá je pastelová rúžová. A dáme si asi timelapse malovania. No! Tak, máme vymalované a ideme pridávať nábytok. Takže chce to od nás, aby sme zakúpili detskú postielku. Takže tu sem hneď aj dáme. Dal by som ju... Napríklad ju dáme sem. Ďalej to chce od nás nejaký regál kal, ktorý by som dal napríklad sem ku dverám. Takto. Ďalej to chce komodu s prebalovacím pultom, ktorú by som dal napríklad sem vedľa zásuviek. A chce to dvakrát tieto pufy, čo sú sedacie vaky, ktoré by som dal asi takto sem k tej posteli. Takto dva. Takže izbu máme vybavenú. Máme tu nejakú policu, nejaké dva sedacie vaky, postielku a prebalovací pult. Potvrdíme si zákazku. Nejaké peniaze máme zarobené. No a to už bude pre dnešné video všetko. Ak sa ti video páčilo, určite nezabudni zanechať like, odber a zvonček, aby si nezmeškal viacej takýchto podobných videí. A ja si beriem svoju taštičku a idem.